Máte 5 minút, Igor vás odvedie. Igor! Dobre, dedo. Šupni ty zo zem. A poďme, poďme, nohy, nohy. Igor, presne ako slovenský dôchodca, trošičku nadsluhoval. Pome, dedo, pome, pome, pome. Pohyb. Mal svoju funkciu a nedal sa ani obísť, ani preskočiť. Napokon som sa v danom časovom limite prepracoval až k Jánošíkovi. No, Ďuri, konečne. Máme málo času. Počúvaj. Počkajte, ja sa len chcem opýtať. Striktne dodržiavame pravidlá. Kostolný zvon bol však nekompromisný. Kočuhy banské!